Dnes sa bližšie pozrieme na nové sci-fi dobrodružstvo Aphelion. Už o chvíľku. Francúzske štúdio Dontnod predstavilo nový trailer na svoju chystanú sci-fi adventúru Aphelion. Ukážka odhalila druhú hrateľnú postavu, Thomasa Crossa, ktorý je partnerom už skôr predstavenej Ariane Montclair. Obaja prežili haváriu lode Hope 01, no zostali oddelení na nehostinnej planéte Persephone. Ich odlišné prístupy sa prejavia aj v hrateľnosti. Zatiaľ čo Ariane riskuje, zranený Thomas sa spolieha skôr na pozorovanie a dedukciu. Trailer predstavil aj hlavnú hrozbu, tvora menom Nemesis, s ktorým nebude možný priamy boj. Hráči sa tak budú musieť spoliehať na zakrádanie a skrývanie sa pod neustálym tlakom. Štúdio tiež potvrdilo spoluprácu s Európskou vesmírnou agentúrou ESA, ktorá pomohla navrhnúť autentickú nášivku misie. Aphelion vyjde v roku 2026 na PC, Xbox Series X a S a PlayStation 5, pričom od prvého dňa bude dostupný v predplatnom Game Pass. Vývojári z Bohemia Interactive oznámili novú platenú expanziu pre DayZ s názvom Badlands, ktorá vyjde v roku 2026. Prinesie rozsiahlu mapu vyprahnutej provincie Nazdara a konečne aj nové vozidlá, terénne motorky a skútre. Tie si však neužijú len majitelia expanzie. Podobne ako predtým člny, aj motorky sa objavia na všetkých existujúcich mapách. Okrem novej expanzie vývojári potvrdili aj ďalšiu dôležitú správu. Pracujú na natívnych verziách DayZ pre konzoly PlayStation 5 a Xbox Series X a S, čo naznačovalo aj logo Xboxu v samotnom traileri. Fanúšikovia sa tak môžu tešiť na technické vylepšenia pre súčasnú generáciu konzol. Amazon oznámil masívne škrty vo svojej hernej divízii a potvrdil odklon od vývoja veľkých online hier, teda MMO. Podľa agentúry Bloomberg zasiahne prepúšťanie, ktoré je súčasťou širších korporátnych škrtov viac ako 14 000 miest, najmä štúdia v Irvine a San Diegu, ktoré stoja za hrou New World a chystaným MMO Pán prsteňov. Viceprezident Amazonu Steve Boom potvrdil, že firma ukončuje značnú časť vývoja vlastných trojačkových titulov, najmä MMO projektov. Pre New World to znamená, že 10. sezóna bola finálnym obsahom. Hoci hra zostane v predaji, servery budú v prevádzke už len počas roka 2026. Amazon však herný svet úplne neopúšťa. Naďalej spolupracuje s externými partnermi, ako je Crystal Dynamics na novej hre Tomb Raider alebo štúdio Maverick Games na open world pretekoch. Smerovanie spoločnosti je tak ponovom orientované na menšie hry a externé spolupráce namiesto drahých a riskantných MMO projektov. České štúdio SCS Software oznámilo hneď dve nové veľké mapové rozšírenia pre svoje kamiónové simulátory. Fanúšikovia Eurotrack Simulátoru 2 sa môžu tešiť na Írsko vrátane Severného Írska. Rozšírenie prinesie malebné mestečká, úzke cesty, historické pamiatky a veľké mestá ako Dublin a Belfast. American Truck Simulator sa poprvýkrát v histórii vydá za hranice Spojených štátov, a to do kanadskej provincie Britská Kolumbia. Hráči sa môžu tešiť na rozmanitú krajinu od pobrežia Pacifiku až po skalisté hory. Navštívia Vancouver, trajektom sa dostanú na Vancouver Island a prejdú sa po ikonických trasách ako Rogers Pass. Obe rozšírenia sú zatiaľ v ranom štádiu vývoja. Štúdio tiež pripomenulo, že v príprave sú aj ďalšie DLC. Sever Európy, Island, Južná Dakota, Illinois, Louisiana a že obe hry mieria aj na konzoli PlayStation 5 a Xbox Series X a S. Navyše, Eurotrack Simulator 2 má dostať aj rozšírenie s autobusmi. Fanúšikovia mrazivej survival stratégie Frostpunk 2 sa môžu tešiť na ďalší obsah. Poľské štúdio 11-bit oznámilo prvé veľké rozšírenie s názvom Fractured Utopias, ktoré vyjde 8. decembra na PC aj konzoli. DLC rozšíri sandboxový režim Utopia Builder a prinesie hĺbšie politické strety, nové ideológie a viac ako 100 príbehových udalostí. Kľúčovou novinkou bude prepracovaný systém frakcií, napríklad technokrati, bohémovia či legionári, pričom každá bude mať vlastnú víziu utopie a unikátny strom schopností. Súčasťou balíka bude aj nová mapa s dvoma príbehmi. Mor, kde budete hľadať liek na záhadnú chorobu, a Veštci skazy, kde budete čeliť sekte šíriacej zúfalstvo. Ešte pred vydaním expanzie sa základná hra Frostpunk 2 konečne dostane na konzoli. Hra dorazí na PlayStation 5 a Xbox Series X a S už 18. novembra, a to aj vo fyzickej verzii. V rovnaký deň bude titul dostupný aj v knižnici Game Pass pre konzoly Xbox. Švajčiarske štúdio Urban Games zverejnilo prvý gameplay trailer k očakávanej simulácii Transport Fever 3. Podľa tvorcov nepôjde len o pokračovanie, ale o evolúciu žánru. Hra prinesie doteraz najrozsiahlejší vozový park v histórii značky s viac ako 275 dopravnými prostriedkami, kde sa historicky prvýkrát objavia aj vrtuľníky. Okrem budovania sietí sa hráči dočkajú nových strategických prvkov, ako sú špecializované stanice či sklady. Štúdio sľubuje aj kompletne prepracovanú technickú
stránku. Vďaka novému osvetleniu a vylepšeným animáciám i zvukom má svet pôsobiť oveľa živšie. Hra zostane plne otvorená modifikáciám a novinkou bude aj stavba odomykateľných dominant, ktoré ovplyvňa rozvoj miest. Transport Fever 3 dorazí v roku 2026 a okrem PC zamierí poprvýkrát aj na konzoli PlayStation 5 a Xbox Series X a S. V posledných dňoch sa opäť začalo špekulovať o tom, že Valve pripravuje trailer na Half-Life 3, zatiaľ však nie je nič potvrdené. České štúdio Bohemia Interactive predstavila prvý krátky teaser na hru Nail Crown. Očividne pôjde o poriadny krvák. Film Call of Duty už má režiséra aj scenáristov. Film natočí Peter Berg, režisér filmov ako Bojová loď, More v plameňoch alebo Na život a na smrť. V hre Fortnite začala nová sezóna. Tentoraz sa hra spojila so svetoznámou žltou rodinkou Simpsonovcami. Mapa je inšpirovaná Springfieldom a v obchode nájdeme množstvo postav zo seriálu. A to je všetko. Ďakujeme za ďalší herný týždeň, ktorý ste s nami a tešíme sa na ten budúci. Ahojte!